Trpenie, už bežím. Dobrý deň, slečna. Prišli ste na lekciu? Nož vojdite, slečna. Vojdite. Pán profesor, zídite dole, prosím. Prišla vaša žiačka. Ďakujem. O 2 minútky som dole. Dobrý deň. No vy, však áno, vy ste tá nová žiačka. Áno, pán profesor. Dobrý deň, pán profesor. Ako vidíte, prišla som na čas. Nechcela som sa oneskoriť. To je správne, ale za to nemuseli ste sa náhľať. Ani neviem, ako by som sa vám ospravedlnil, ale práve som končil svoju... Však áno, svoju... Prepáčte, ospravedlňte ma, prosím. Netreba, pán profesor. Nič sa nestalo, pán profesor. Trafili ste sem ľahko, neboli nejaké ťažkosti? Vôbec nie, pán profesor. Okrem toho, pýtala som sa. Tu vás každý pozná. Žijem v tomto meste už 30 rokov. Vy tu nebývate dávno. A ako sa vám tu páči? Nemôžem povedať, že by sa mi nepáčilo. Je to pekné mesto, príjemné. Pekný park, penzionát, diskut, krásne obchody, ulice, široké triedy. Áno, áno. Jednako ja by som žil radšej niekde inde. V Paríži, alebo aspoň Bordeaux. Páči sa vám Bordeaux? Neviem, nepoznám. Ale Paríž poznáte? Ani Paríž, slečna. Prepáčte, ale ak dovolíte, mohli by ste mi hneď povedať. Paríž, to je hlavné mesto čoho, slečna? Paríž to je hlavné mesto... Francúzska! Ale hej, veľmi dobre ste odpovedali. Dnes je krásne. Vlastne nie až tak. Ba jednako nie je až tak škaredo a to je hlavné. Ani neprší, ani nesneží. Bolo by to dosť čudné, vedela to. Páčte, slečná, ale práve som vám to chcel povedať. Časom zistíte, že človek musí so všetkým počítať. Samozrejme, pán profesor. Na tomto svete, slečna, nemôžeme si byť ničím celkom istý. Sneh padá v zime. Zima je jedným zo 4 ročných období. Ďalšie 3 sú... No... Jar. A potom... leto. A... No, slečna. Začína sa to ako jeseter. Áno! Ale hej, veľmi dobre ste odpovedali. Prepáčte, a vy by ste sa chceli prihlásiť? Moji rodičia by boli radi. Ak myslíte, že by sa to dalo v takom krátkom čase, oni by chceli, keby som si urobila totálny doktorát. Totálny doktorát. Totálny. Vy teda máte odvahu, slečna, len čo je pravda. Musím vám úprimne blahoželať. Knihy zošity máte? Samozrejme, pán profesor. Mám všetko, čo treba. Dobre. Takže, ak vás to neotravuje, mohli by sme začať. Som vám k dispozícii, pán profesor. Menej k dispozícii? To skôr na... To ja som k dispozícii vám. Som iba vašim služobníkom. Pán profesor. Dobre, tak by som si dovolil pristúpiť k takému sumárnemu prieskumu vašich vedomostí, minulých aj súčasných. Aby sme z toho mohli dedukovať vaše budúce smerovanie. Dobre, ako je to
chápaním plurality. Moje chápanie je dosť nejasné. Zmečené. Dobre, hneď sa presvedčíme. Mohli by sme si dať teraz trocha aritmetiky. Áno, pán profesor, to je presne to, čo by som chcela. Je to dosť nová veda, moderná veda. Presnejšie povedané, je to skôr metóda. A je to aj istý druh liečenia. Mária, už ste skončili? Áno, pane, už idem. Ponáhľajte sa, choďte si prosím vás do svojej kuchyne. Prepáčte, pane, ale dávajte si pozor. Odporúčam vám to. Mária, neznepokojujte sa, ste smiešná. Áno, tu sa vždy tak vravím. Tak po narážky si vyprosím. Ja viem aj bez vás, ako sa mám správať. Som na to už dosť starý. V poriadku, pane? Len potom nedávte, že som vás nevystrihala. Mária, vaše rady ma nezaujímajú. Ako si pán praví? Prepáčte, že som na to hlúpe vyrušenie. A ospravedlňte aj tú ženu. To je strachovanie, veď to je predsa hlúposť. Ale my sa vráťme k našej aritmetike. Sledujem vás, pán profesor. Môžete aj posediačať. Podobne ako vy, pán profesor. Dobre, tak teda nebolo by vám to nepríjemné, keby ste mi povedali, Vôbec nie, pán profesor, povedzte smelo. koľko je 1 a 1. 1 a 1 sú 2. Výborné, správne. Som presvedčený, že ten doktorát bude pre vás hračka. To som rada, pán profesor. O to viac, že mi to pravíte vy. Dobre, tak poďme ďalej. Koľko je 2 a 3, 1? 3 a 4, 1. 4 a 1. 5, 5 a 1. 6, 6 a 1. 7, 7 a 1. 7 a 1. 8 po druhé. Výborné. 7 a 8 po tretie. 1. Výborné, úžasné. 7 a 8 po štvrté, niekedy aj 9. Pozrime sa teraz ale na odčítanie. Koľko je 4 bez 3? No, mám na mysli, odčítajte od 4 3. To je 9 na 7. Nie. 4 bez 3 je koľko? Koľko? 4. Nie, slečna, nie je to. Tak 3. Ani 3 slečna. Prepáčte, ale musím vám to povedať. Nerobí to toľko. 4 minus 3. Že by to bolo 10? To hádam nie. Tak to zaiste nie. Ale netreba hádať, treba uvažovať. Pokúsme sa to počítať spoločne. Budete láskavé počítať? Áno, pán profesor. 1, 2... Počítať predsa viete. Dokoľko viete počítať? Môžem počítať do nekonečna. Slečna, ale to predsa nie je možné. Povedzme do 16. To stačí. Netreba preháňať. Tak prosím, nech sa páči, počítaj. 1, 2, a potom do 2, príde 3, 4... Dosť! Ktoré číslo je väčšie? 3 a či 4? Prepáčte, pán profesor. Čo rozumiete pod väčším číslom? To, ktoré nie je také malé ako to druhé? Áno, presne to. Veľmi dobre ste ma pochopili. Tak potom je to 4. Čo je to 4? Je to väčšie alebo menšie ako 3? Menšie. Nie! Väčšie. No vidíte. A koľko jednotiek máme medzi 3 a 4? Alebo medzi 4 a 3? Profesor, medzi 3 a 4 nie je nejaká jednotka. 4 nasleduje hneď po 3. Medzi 3 a 4 nie je vôbec nič. Je to samozrejme chyba. Nevysvetlil som vám to dosť jasne. Vezmime si jednoduchšie príklady. Keby ste boli mali 2 nosy a ja by som vám bol jeden odrezal, koľko nosov by ste teraz mali? Ani jeden. Akože ani jeden? Práve preto, lebo ste mi ho neodrezali, mám ho stále. Keby ste mi ho boli odrezali, nemala by som ho.
Slečna, vy ste nepochopili môj príklad. Profesor, som vám dispozícii. Na tomto svete, slečna, nemôžeme si byť ničím celkom istý. Až do svojej smrti, pán profesor. Mlčte, sedte a neprerušujte ma. Som v tom konca. To stačí! Máte iba jedno ucho. Áno, čo ďalej? Keby som vám jedno ucho pridal, koľko by ste ich potom mali? 2. Správne, pridávam ešte jedno. Koľko ich potom budete mať? 3 uši. Správne, jedno vám vezmem. Ostane vám koľko uši? 2. Správne, vezmem vám ešte jedno. Koľko vám ich ostane? 2. Nie! Máte 2. Jedno vám vezmem, povedzme, odhryznem ho. Koľko vám ich ostane? 2. Jedno zjem. Jedno. 2. Jedno. 2. Jedno. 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 Počkajte, slečna, ten príklad nie je presvedčivý. Predstavte si, že máte napríklad, máte... 10 prstov. No výborné. Ako chcete. Máte teda 10 prstov. Koľko by ste ich mali, keby ich bolo len 5? 10, pán profesor. To hádam nie. Ale hej, pán profesor. Ja vám pravím, že nie. Pred chvíľou ste mi povedali, že ich mám 10. Ale potom som vám zase povedal, že ich máte 5. Nemám ich 5, mám ich 10. Počkajte. Vysvetlím vám to tak, že pochopíte. Toto sú paličky. Paličky. Tuto je jedna palička. Tamto sú 2 paličky. Tam zasa 3. A 4 paličky. A napokon 5 paliček. 1 palička, 2 paličky, 3, 4 paličky, 5 paliček. To sú ich počty, slečna. Ak počítame paličky, každá palička je jedna jednotka, slečna. Čo som vám práve povedal? Je jedna jednotka, slečna, čo som vám práve povedal. Správne. Čiže buď číslica, alebo počet. 1, 2, 3, 4, 5, to sú základné prvky číselnej sústavy. Áno, pán profesor, základné prvky, číslice, a to sú paličky, jednotky aj počet. To celé súčasne, skrátka, veď toto je celá aritmetika ako taká, slečna. Áno, pán profesor. Dobre, pán profesor, ďakujem, pán profesor. Tak prosím, nech sa páči, počítajte. Odpočítavate a spočítavate pomocou týchto základných poňov. Z 3 jednotiek môžem odrátať 2 jednotky. Ale či môžem od 3 trojok odrátať 2 dvojky? A 2 poradové číslo od 4 základných a 3 číslo od 1 jednotky. Nie, slečna. Prečo, pán profesor? Lebo čo, pán profesor, jedno je predsa to isté, čo druhé. Lebo je to už raz tak. To sa nevysvetlí. To sa proste chápe istou vnútornou matematickou úvahou. A to buď človek dokáže, alebo to nedokáže. Počúvajte ma, slečna. Ak tieto zásady, tieto aritmetické archetypy nedokážete zvládnuť, nikdy nebudete môcť bezpečne vykonávať prácu absolventa vojenskej vysokej technickej školy. A už vonkoncom nebudete môcť na tejto škole prednášať. Pripúšťam, že to nie je ľahké. Je to prirodzene veľmi abstraktné. Ale ako by ste mohli, bez toho, aby ste prehlbili základné poznatky, ako by ste mohli z pamäti vynásť, čo je pre stredného inžiniera tá najľahšia úloha? Napríklad 3 miliardy 262 miliónov 352 261 krát 5 miliard 262 miliónov 352 352. 19 kvintriliónov 390 kvadriliónov 2 trilióny 844 miliárdy 219 miliónov 164 508. Počkajte, ale nie som sa, to by predsa mal robiť 19 kvintiliónov 390 kvadriliónov 2 trilióny 844 miliárd 219 miliónov 164 509. 508. 508. Počkajte. 508. Máte pravdu, sú čítali skutočne 164 508. Ale ako ste na to prišli, keď nepoznáte ani základné zásady aritmetického úsudku? Jednoducho. Keďže som sa nemohla spoliehať na svoj aritmetický úsudok, naučila som sa z pamäti všetky možné výsledky, všetkých možných kombinácií násobenia. To je fantastické.
Ale jednako vám dovolíte, musím sa vám priznať, že mi to nestačí. Takže vám nemôžem gratulovať. V matematike treba predovšetkým rozumieť. To je jediné, čo sa ráta. To už v aritmetike, kde sa všetko ráta. K tomuto výsledku ste mali dospieť induktívnou a súčasne deduktívnou matematickou úvahu, čo je napokon jediná správna cesta ku každému výsledku. Matematika je úhlavným nepriateľom pamäti, ktorá je inak znamenitá vec, ale rečou matematiky povedané hotové nešťastie. Takže mi to nestačí. Nestačí. Vôbec to nestačí. Nestačí, pán profesor. Pane, Škoda, že ste v špeciálnej matematike tak málo pokročili. pane, Obávam sa, že s takýmito vedomosťami sa nebudete môcť prihlásiť o ten totálny doktorát. pane. Áno, pán profesor, je to škoda. Keby ste sa aspoň... Pane! Ale veď ma už necháte, Mária, čo sa do toho miešate? Vynasnažíme sa vás, slečna, pripraviť aspoň na čiastočný doktorát. Základy lingvistiky a zrovnávacej filológie. Nie, pane, nerobte to. Mária, vy zachádzate priďaleko. Pane, hlavne nejakú filológiu. Filológia to je to najhoršie. Filológia je to najhoršie. To je teda pekná vec. Tak to už je priveľa! Poprosím vás, slečna, aby ste s maximálnou pozornosťou sledovali prednášku, ktorú som pre vás pripravil. Vďaka tejto prednáške budete si môcť za 15 minút osvojiť základné základy lingvistickej a komparatívnej filológie o španielských jazykoch. Ticho! Ticho! Čo to má znamenať? Všetky jazyky, slečna. Vedzte a zapamätajte si to až do smrti. Až do svojej smrti, pán profesor. Áno. Lebo aj to je totiž jedna zo základných poučiek, že všetky jazyky sú v podstate jedným jazykom, čo nevyhnutne predpokladá, že sa ten jazyk skladá zo zvukov alebo... Skvelé. Správne, práve to som vám chcel teraz povedať. Nemusíte sa tu krucinovať svojimi vedomostami, radšej počúvajte. Zvuky, milá slečna, sa musia zachytiť ešte kým letia, skôr ako padnú do hlukých uší. Z toho vyplýva, že pokiaľ sa rozhodnete artikulovať, odporúča sa, pokiaľ je to len možné, natiahnuť krk, čo najvyššie vyhnúť bradu, vypnúť sa na špičky noh. Takto ľa, vidíte? Áno, pán profesor. Mlčte! Sedte! Mlčte! Sedte! Mlčte! Sedte, neprošujte ma! A vydávať zvuky veľmi hlasito, ako vám to len pľúca a hlasitky stačia. Takto ľa. Motyl heureka Trafalgar! Oci oco! Takýmto spôsobom zvuky naplnené horúcim dýchom budú sa vznášať, poletovať bez rizika, že by padli do hlukých uší, ktoré sú zvukovými prieklastiami, hrobmi akustiky. Ak zo seba vydáte zvýšenou rýchlosťou viacero zvukov, ktoré sa navzájom automaticky pospájajú a vytvoria tak slabiky, slova, prípadne vety, čiže menšie alebo väčšie zoskupenia, čisto iracionálne väzby zvukov bez akéhokoľvek zmyslu a práve preto schopné bezpečne sa udržať v vysokých zvukových vrstvách. Iba slova nabité významom a obťažkané zmyslom sa neudrží, klesajú a nakoniec sa zrúcia! Do hlukých uší. Alebo do hlbokej priepasti. Alebo... Slečna, ale... Čo vám? Poľahme zuby, pán profesor. To nič. Kvôli takej darovnici predsa neprerušíme lekciu. Pokračujeme. Na to, aby ste vyriekli slovo, vydali zvuk, alebo hocičo iné, musíte bez milosti vybrázdiť pľúca a prehnať vzduch cez hlasíky, ale tak, aby len zľahka ofúkol. A tu sa zrazu zachvejú a roztrasú a začnú vibrovať. Vibrovať ako struny harfy, ako listy stromov vo vetve. A račkujú, šepocú, šelestia, šuštia, pískajú a dávajú všetko do pohybu. Čapy, jazyk, podnebie, zuby, aj perie. Až napokon cez nos, ústa, uši, tvoj ryby idú zvať slova a strelú do sebou všetky orgány, ktoré sa živili. Vytrhnú ich aj s koreňmi a mocnou vznešenou silou odlietajú si. A nie je to nič iné ako to, čo nesprávne nazývame hlasom, ktorý raz prechádza do spevu, inokedy sa mení na strašnú symfonickú povýkricu roznášajúcu kúpalce najrozmanitejších vedov a zvukových efektov od výmyslu sveta. Labiálne i dentálne, okluzívne i palatálne a iné spoluhlasky raz hladkajúce, zápäti zasa drsné, alebo pichlavé. Profesor, mňa bolia zuby. Pokračujme, pokračujme. Výslovnosť, slečná,
sama o sebe je hodná toľko ako celá reč. Zlá výslovnosť si môže s vami mimochodom. Dovolte mi, aby som sa vám v tejto súvislosti zdôveril s jednou osobnou slovom. Bol som ešte celkom mladý, ani ešte dieťa. Slúžil som pri vojsku. Mal som v puku kamaráta Vikopta, ktorý trpel dosť vážnou rečovou vadou. Nevedel vysloviť písmenko S. A tak namiesto S pravieval vždy S. A namiesto studnička, tvojej vody ja nebudem viac piť, pravieval studnička, tvojej vody ja nebudem viac piť. Namiesto slečna vyslovoval slečna. Samuel namiesto Samuel. Suchý Boh namiesto suchý Boh. Smystvo namiesto smystvo. Somár namiesto somár. September namiesto septembra. Marec apríl namiesto marec apríl. Ibaže našťastie vedel mu svoju vadu vždy tak šikovne pomocou klobúka zakryť. Že si to nikto nevšimol. Pokračuj. No napríklad, ako by ste povedali po slovensky? Rúže mojej babky sú rovnako žlté, ako bol môj detko, ktorý bol Áziec. Bolia ma zuby. Pokračujme, aj keď vás bolia. Povedzte. Po slovensky? Áno, po slovensky. No, mám povedať po slovensky. Rúže mojej babky. Babky sú rovnako žlté, ako bol môj detko, ktorý bol Áziec. No, myslím, že po slovensky sa povie rúže mojej... Akože sa povie babka po slovensky? Babka. Rúže mojej babky sú rovnako žlté. Po slovensky žlté. Áno, samozrejme. Sú rovnako žlté, ako bol môj detko, keď sa nasral. Nie. Ktorý bol Ziec, bolia ma zuby. Správne. Bolia ma... Viem zuby. Nedá sa nič robiť, pokračuj. Teraz preložte to vetu do španielčiny a potom do novošpanielčiny. Po španielsky to bude... Rúže mojej babky sú rovnako žlté, ako bol môj detko, ktorý bol Áziec. Nie, to je zle. A po novošpanielsky rúže mojej babky sú rovnako žlté, ako bol môj detko, ktorý bol Áziec. To je zle. Zle. Popletli ste si španielčinu s novošpanielčinou a novošpanielčinu s... Je to presne naopak. Ja mám zuby, ako sa stále pletiete. Vy pletiete mňa. Dávajte dobrý rozhor. A robte si poznámky. Teraz vám poviem po španielsky, potom po novošpanielsky a potom po taliansky. A vy budete po mne opakovať. Ale dávajte dobrý pozor, lebo sa iné druhé veľmi podobajú. Ide o identickú podobnosť. Bolia ma zuby. Pokračujme. Po španielsky. Rúže mojej babky sú rovnako žlté, ako bol môj detko, ktorý bol Áziec. Po taliansky, rúže mojej babky sú rovnako žlté, ako bol môj detko, ktorý bol Áziec. Postrehli ste tie rozdiely? Prepáčte, ale nepostrehla som nejaké rozdiely. Pritom je to také jednoduché. Počúvate ma vy vôbec, slečné? Ach tak, budete sa hrať na úraze. Otravujete ma, pán profesor, bolia ma zuby. Rozhľadali, počúvate ma! Dobre, hovorte. Čím sa tieto jazyky líšia navzájom jeden od druhého? Jednak počmanečiny s jedným E, ktoré je matkou, to je... To je čo? To je čosi nevyslovné. Ale. Áno, slečna, na to neexistuje nejaká. Bolia ma zuby. Skrátka, ako vravím, my niektorých bežne užívaných výrazov. Bolia ma zuby! Z jednotlivých jazykov celkom rozdielne, takže v takýchto prípadoch sa to dá uvediem príklad. Novošpanielsko. Uvediem príklad. V Madride preslavený výrok mojou vlastou je Novošpanielsko znie po francúzsky. Mojou vlastou je Novošpanielsko. Nie, mojou vlastou je Francúzsko. A pritom je to také jednoduché. Namiesto francúzského slova Francúzsko, čiže Franc, máme španielské slovo Španielsko. A namiesto slovenského slova... To stačí! Bolia ma... Von, ja vám vytrhám tie vaše ľudia.
slečna, počkajte, ešte iný príklad. Slova hlavné mesto majú v každom jazyku iný význam. Totiž ak povie Španiel, bývam v hlavnom meste, neznamenajú tieto slova ani zelené ako isté, ako keď povie Portugále, bývam v hlavnom meste. To môže to povie Francúz, Talian, Kamerán, či Japonec. Ak počujete tieto slova, slečna, hovorím predsa k vám do riti. Ak počujete tieto slova, okamžite a celkom ľahko pochopíte o to jazyk. Pretože stačí uhádnuť, ktoré hlavné mesto má hovoriace danom okamihu na mysli. Ale to sú, hádam, jediné prípady, ktoré vám môžem takto presne ocitovať. Ticho, lebo vám roztrieskam hlavu! Skúste chvastun jeden! Lešte už pokojne ani much! Ako by som to povedal, najparadoxnejšie, áno, to je ten správny výraz. To najparadoxnejšie je, že toľko ľudí bez akéhokoľvek vzdelania hovorí toľkými rozdelenými jazykmi. Počujete, čo som povedal? Hovorí toľkými rozdelenými jazykmi. Počujete, čo som povedal? Mali ste šťastie. Španielčina je popredkávaná španielskými výrazmi. A proste ľudia si to neuvedomujú. Myslia si, že hovoria po latinsky. Rozumiete? Áno. Čo ešte odo mňa chcete? Len nejaké drzosti, miláčik. Lebo bude zle. A čo je vrcholom všetkého, slečinka? Že podatéri chcú povedať Francúzovi, že im boli pečeť, práve po latinsky myslia, že je po španielsky. A Francúz si nevie ani slovo po španielsky, rozumia, že by to bola jeho materinská reč. Napokon si aj myslí, že je to jeho materinská reč. A poviem mu francúzsky. Aj mňa, pane môj drahý, peče. A Španiel mu rozumie ani, čo by to bola jeho najčistejšia španielčina a myslí si, že sa zhovorajú po španielsky. Zatiaľ čo v skutočnosti to nie je ani španielčina, ani novo španielčina, ale latinčina s francúzskou výslovnosťou. Saďte už pokojne a nepodobávajte mi tu nohami. Ako je možné, že proste ľudia bez toho, aby vedeli, akým jazykom hovoria, a dokonca aj keď si myslia, že hovoria iní, jednako si dobre rozumejú. Platí, že na najprúdnejší paradox nejde vydaného ľudu. Absurdný paradox, jedna z bizarnosti ľudskej prirodzenosti. Je to jednoducho inštinkt. A tým jedným slovom je všetko povedané. Tento hrá rozhodujúcu úlohu. Ale lepšie by ste urobili, keby ste dávali väčší pozor. A nesledovali iba muchy, zatiaľ čo ja sa tu trápim. Na ten parciálny doktorát som sa nehlásil ja. Ja som si ho urobil už dávno. Spolu s totálnym doktorátom na supratotálnym diplomom. Už dobre, Takto to ďalej nepôjde, slečna, ste nevychovná. Takto teda nie. Mária! Postupujem po poriadku. Pokúsim sa vás naučiť všetky preklady slova nôž. Ako chcete. Len vás za mňa. Napokon. Mária! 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 Mária, čo to má znamenať? Čo nejdete, keď vás volám? Keď vás prosím, aby ste prišli, máte prísť. Ja dávam rozkazy, vy poslúchate. Táto tu nič nechápe, ničomu nerozumie. Pane, vyhýbajte sa takýmto stavom, myslíte na zadné kolieska. Toto všetko vás môže doviesť ďaleko. Ja budem vedieť, kedy skončiť. To sa vždy tak praví. Ale rada by som to aj videla. Vidíte? Už sa to začína. Toto je prvý symptóm. Aký symptóm, Mária? Vysvetlite mi, čo tým chcete povedať. Áno, Mária. Povedzte, čo tým chcete povedať. Symptóm konca. Veľký symptóm. To je hlúposť. Hlúposť! Mária, počkajte. Mária, zavolala som vás, aby ste mi pohľadali nože. Španielsky, portugalsky, orientálsky, nardanastálsky, taliansky. Hľa, tu ho máme. Tu je nôž.
Škoda, že máme iba jeden. Ale pousilujeme sa ho použiť pre všetky jazyky. Stačí, ak vyrieknete vo všetkých jazykoch slovo nôž a budete sa len pri tom uprenia veľmi zblízka pozerať. No tak povedzte. Nôž. Ako nožnica, ale s vokátom. Ale v ktorom jazyku? Taliansky, španielsky alebo francúzsky? To je jedno, to sa už nestarajte. Povedzte jednoducho nôž. Nôž. No tak povedzte. A opakujte. Nôž. Nôž. No tak opakujte. Nôž. Opakujte. Nôž. Opakujte. Nôž. Nôž. No tak opakujte. Nôž. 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 Vytrvajte, si takto rád, vám ťa už nebudú boleť, moja milá. Taký ostrý hlas. Tak povedzte, opakujte. Nôž. Rýchle, poďme. Na tomto záleží. Nôž. Nôž. Nôž španielsky. Dajme to mám. Môžete. Ale potom. Nemáme čas. A potom, čo je to vlastne za zbytočný čas? Čo si to vlastne dovolujete? No tak opakujte. Nôž. No tak opakujte. Nôž. No tak opakujte! Nôž! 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 No tak opakujte! Nôž! Nôž! Nôž reže. Zabíja. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň, pán profesor. Samozrejme, pán profesor. Dobrý deň, pán profesor. Ďakujem, pán profesor. Dobrý deň, pán profesor. Ďakujem, pán profesor. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň, pán Slečna, vstaňte! No tak, slečna, lekcia sa skončila, môžete odísť, zaplatíte na budúce. Mŕtva. Mŕtva. Mária. Mária! Mária, veď už poďte! Takže ste spokojní so svojou žiačkou? Lekcia sa vydarila. Veľa ste ju toho naučili? Áno, lekcia sa skončila, ale ona tu ešte ostane. Nechce odísť. Skutočne.
To nie ja, Mária. To som nebol ja. Tak teda kto? Ja? Ja neviem, možno. Alebo azda kocúver. Je to možné, ja neviem. A toto je už dnes 40. prípad. A každý raz to isté. Každý raz. Že sa nehambíte vo vašom veku, veď tak to raz otvoríte. Ja si to nemôžem, Mária. Nechcela sa učiť. Bola neposlušná. Bola to zlá žiačka. Muhár. Do toho vás nič. Vy malý, hnusný vrah. Podliek! Vy ste sa opovážili siahnuť na mňa? Na mňa! Lenže ja nie som vaša žiačka, ja veru nie! Pred chvíľou som vás predsa vystrihala. Aritmetika vedie k filológii a filológia k zločinu. Vy ste povedali dozadu. To je to isté. Ja som to zle pochopil. Ja som myslel, že Zahuba, že to je mesto a že by ste chceli povedať, že do mesta Zahuby sa ide cez filológiu. Luhár. Starý lišia. Taký vedec ako vy a dopustiť sa takej školáckej chyby. Ja. Ale viackrát mi to už neurobíte. Ja som ju nezabil úmyselne. Aspoň vás to mrzí? Mrzí. Mrzí. Hej, prisahám. Prisahám! Je mi vás ľúto. Veríte, či nie? Ste predsa len dobráčisko. Budeme to musieť dať nejako do poriadku. Ale viackrát mi to už neurobíte. Mohlo by vám to utrieť na srdce. Áno, Mária. Takže... Čo teraz spravíme? Pochováme ju. Spolu s ostatnými, to nášho bude 40 literatúr. Objednáme Advence. Tie vence by ale predsa len nemali byť príliš drahé. Tú lekciu mi ani nezaplatila. To už nechajte na mňa. Ale aspoň ju zakrytie je tak nevkusne rozčapená. Potom ju odnesieme. Len aby nás s tými 40 rakvami niekde nečakali. Viete si to predstaviť? Ľudia budú prekvapení. A čo keď sa budú pýtať, čo je v nich? Veď sa už toľko nebudete. Povieme, že sú prázdne. Napokon ľudia sa nebudú nič pýtať. Sú zvyknutí. Dobre? Poďme, pane. Ste pripravení? Áno. Áno, už idem. Strpenie, už bežím. Dobrý deň, slečna. Prišli ste na lekciu? Nož vojdite, slečna. Vojdite.